Čaute, babi. Vyzerá to tak, že je už po lete a viaceré z vás chodívate za nami s požiadavkou, že by sa ešte zišlo shodiť pár kiloček do Vianoc. A práve preto máme pre vás unikátny produkt, kde to tento čaj na chudnutie, prostredníctvom ktorého dokážete schudnúť za 3 mesiace až neuveriteľných 50 kg. Je to úžasný prírodný produkt, to je jeho najväčšia výhoda. Žiadne ečka, žiadne konzervanty, žiadne prídavné látky a ešte lepšia jeho cena. Iba 98 eur. Presne tak, ako čo viac si môžete prijať. Až na to, že babi, nič takéto nefunguje. Poprosíme vás, zoberte si tenisky, veci na cvičenie a čakáme na vás u nás vo fitness centre, aby sme poriadne zamakali. Ak sa fakt zaujímate o svoje zdravie a chcete schudnúť natrvalo, tak vás pozývame na náš špeciálny a jedinečný program regulácie hmotnosti. Je to 9-týždňový kurz, kde sa dozviete, ako kombinovať makroživiny a ako si z nich správne navariť a zároveň popri tom aj schudnúť a túto schudnutú hmotnosť aj udržať. A začneme už 2. októbra. Tešíme sa na vás, prídite a pripojte sa k nám.